Toto si ani len nezaslúži úvod s kapitánskym denníkom. Skrátka, toto je sakra vážne. Kompletná prehliadka môjho domu, ktorú som nahral pred niekoľkými mesiacmi. Všetci na internete, moja mama a otec sú na mňa namosúrení. Hádžu na mňa vinu, priznávam, pochybil som. Je to moja vina a želám si všetko o mojom dome preč z internetu. Vyšlem k tomu detektívov, vyšlem políciu, vyšlem všeličo v mojej moci. Skrátka to zmažte z internetu. Počúvaj ma. Počúvaj ma. Áno. Vypni tú srdcakramenskú vec. Nezaujíma ma ako. Ale všetko to stávať zmažeš. Ešte dnes. Pracujem na tom. Tak na tom pracuj. Si vedomý. Si vedomý. Počúvaj ma teraz. Ak úrad pre zdravie v Green County uzrie tam tie videá, čo si vložil na ten bohom zabudnutý inter, môžu nám zabaviť náš dom a budeme sa z ňou musieť odsťahovať. Hej, no. Ale už aj choď tie veci sa mať zmazať, ale že... Pracujem na tom, práve som uprostred robenia YouTube videa na YouTube hovoriac všetkým, zmažte tie fotky z internetu. Nie. Je to mimo mojich schopností. Nie, ty si sa mať zmaž. Je to mimo mojich schopností, netuším kam mám ísť, netuším kde mám... Ty si ich tam nahral, som... tak ty ich odtiaľ odohraj. Pracujem na tom. Iď to spraviť. Pracu, robí, začal... Chýbaj tam a sprav to. Pracu... Budem s tebou bdieť do zory, ak budem musieť. Nedostaneš spánku, dokým tie veci nie... Pracujem na tom! Iď a už aj to rob. Pracujem na tom! Nechaj ma dorobiť to pohodnete video, aby som prikázal všetkým pod mojou kontrolou pomôcť mi zmazať Počúvaj. Všetko z internetu. Nemienim byť vykopnutý z vlastného domu. Úradom pre zdravie. Do toho si nám zapichol dyku do chrbtov. Dobre, však len... No ale už aj. Prac... Nebudem čakať. Pracujem na tom. Pracujem na tom. Čiže hej, prosím, smažte všetko z internetu. Hneď. Smrť trolom. Ostatným mier.